Ducati 748, tu nestretneš každý deň. Každopádne vieš, kedy sa najviac oplatí kupovať motorky? No predsa na jeseň, lebo sú zľavy, tak sa ideme pozrieť do Motomaxu, že čo tu pre nás majú. Hneď vo dverách ťa privíta pokladník Finn, nemusíš sa obáť, je to dobrá. Ako prvú motorku tu máme Moto Guzzi Stelvio, predvádzačka zľavnená na 13 499 eur a na úplne nový kus je tiež akcia 1000 eur z pôvodných 16 000. Ďalej tu máme fantastickú Apriliu Touareg, predvádzačka zľavnená z cenníkových 12 599 na 11 599. Piaggio Beverly 400S, dopredaj z pôvodných 6500, teraz 5499 eur a tiež Beverly 300 z pôvodných 5600 eur, zľavnený na 4699. A ak hľadáš štýlovú motorku, tak určite nemôžeš prehľadnúť Moto Guzzi V7 Stone Special Edition. V7 je legenda, ktorá sa začala vyrábať ešte v roku 1967 a svojím štýlom si získava srdcia ľudí aj dnes. A ďalej tu máme Vespy. A čo sa týka Vespy, tak tu môžeš mať teraz 0% nová kontáciou a s 0% navýšením. Tu si ich môžeš pozrieť ešte zblízka pekne zoradené vedľa seba a na túto podarenú Vespa Primavera tiež prebieha akcia z 5200 zľavnená na 4599. Tak si spraví výlet do Nových Zámkov a zbehni si ich obzrieť naživo, nielen na internete. Áno, a Motomax je to miesto, kde bola odladená moja Hayabusa. Môžeme si pripomenúť.